Všetky vás srdečne pozdravujem, dnes sa budeme v pokračovaní zaoberať prorokom Joelom, a to konkrétne od 2. kapitoly 18. verša až po koniec knihy a tiež prvými 4 kapitolami proroka Amosa. Joel prorokuje o príchode dňa Hospodinovho a všade tam, kde vidíme deň Hospodinov, tak ten znamená vlastne prichádzajúci súd. Tu konkrétne hovorí, že deň Hospodina je veľký a hrozný a kto ho vlastne môže zniesť. To znamená, hovorí jednak o udalosti, ktorá sa už odohrala, prišlo isté spustošenie. Teda Boh dovolil, aby prišlo spustošenie. Samozrejme, musíme vždy chápať, že to malo svoje dôvody. Tým dôvodom, hlavným dôvodom bolo teda upadnutie do modlárstva a do rôznych hriechov s tým súvisiacich. Opäť ale zaznievajú výzvy na pokánie. Boh nemá záľubu v tom, aby prichádzali ničivé súdy na jeho ľud, ale má záľubu v tom, aby ľud sa dostal skrze pokánie do obnovy vo vzťahu k Hospodinovi, pretože všetky tieto problémy vždy vlastne pochádzajú z toho, že ľud odchádzal od Hospodina, zabúdal na zákon Hospodinov, zľahčil si Hospodina, respektíve sa dostal do modlárstva, úctieval cudzých bohov. Čiže v tej kapitole, ktorú dnes budeme preberať, prichádza stáť o zasľúbenia, čiže prichádzajú už zasľúbenia o zmilovaní, a následnej vlastne odpovedi, ktorou je požehnanie od Hospodina. Pretože Hospodinová milosť a odpustenie vždy znamená tiež aj požehnanie. Je to také spojené s tým. A to požehnanie znamená hojnosť úrody, odstranenie nepriateľov, ktorí útočili voči jeho ľudu, voči krajine, obnovu zeme, obnovu fauny, flóry, obnovu, skrátka, dá sa povedať, celej takej tej úrodnosti a tak ďalej. Je tu spomínaný jesenný a pozdný dážď. Raný dážď v hebrejčine mimochodom znamená tiež učiteľ, čiže to je veľmi zaujímavé, že je to podobný výraz, alebo respektíve identický výraz pre raný dážď a učiteľa, respektíve zákonodarcu, čo vlastne poukazuje na vyliatie alebo príchod Svätého Ducha, o ktorom vlastne Joel tiež hovorí. Hovorí tiež, že humna budú naplnené obilím, lisy budú pretekať olejom a múštom, toto sú všetko také symbolické predobrazy príchodu Svätého Ducha. A hovorí tiež o tom, že nahradím vám roky, ktoré požerali húsenice, kobylky a chrusy. Toto je úplne geniálne zasľúbenie, pretože toto poukazuje vlastne na tú genialitu Božej osoby, že Boh je schopný nahradiť rozličné škody, ktoré sa udejú aj v našich životoch. Dokonca je schopný nahradiť aj dni, ktoré sú požerané, to znamená, v ktorých možno ľudia nemajú záľuby. Boh ti vie nahradiť, pokiaľ sa ty obrátiš celým srdcom k Bohu, Boh vie nahrádzať. Boh je Bohom náhrady, nových nádej, nových šancí. Odstraní potupu, hanbu, ako je to spomínané. Ďalšia kapitola, respektíve Roháčkovi 2. kapitola, v iných prekladoch už to môže byť 3. kapitola, poukazuje na príchod Ducha Božieho alebo vyliatie Ducha Božieho. Na toto poukazuje aj Peter v Skutkoch apoštolov 2. kapitole vo svojej kázni, keď sa odvoláva na proroka Joela. Pri príležitosti prvých letníc, kedy bol vyliatý Svätý Duch a kedy si okolití ľudia mysleli, že učeníci sú opití, tak on vlastne odôvodňuje, že nie je to tak, pretože vlastne sa deje presne to, čo bolo zasľúbením už od proroka Joela, že bude vyliaté na každé telo, že bude Duch Svätý vyliatý na každé telo, a teda, tak ako hovorí aj Joel, synovia a dcery budú prorokovať, starci budú mávať sny, mládenci budú mávať videnia, aj na sluhov a služky bude vyliatý Svätý Duch, budú znamenia na nebi aj na zemi a tak ďalej. Čiže toto všetko vlastne poukazuje na príchod dňa Hospodinovho a tým druhým dňom Hospodinovým bude tiež druhý príchod Ježiša Krista, čiže toto vlastne poukazuje na tie eschatologické udalosti. Tuto spomína tiež, že každý, kto bude vzývať meno Hospodinovo, bude zachránený. To sú také známe verše, ktoré tu zaznievajú. Hovorí o obnove, o návrate. Hovorí práve, a práve preto hovoríme o tých eschatologických udalostiach, lebo presne tieto veci, ktoré vlastne spomína Joel, sa v skutočnosti naplnia až v tisícročnom kráľovstve, to je tá skutočná obnova. Tiež sa tu spomína údolie Jozafatovo, respektíve údolie rozhodnutia. Jedná sa geograficky o údolie Kidron, ktoré je na východe Jeruzalema, a toto by sa mohli spojiť práve s tým, čo hovorí Domová zmluva o súde národov v 25. kapitole Matúša.
Čiže údolie rozhodnutia nie je o tom, že sa ľudia budú rozhodovať, ale že bude rozhodovať Boh. Bude tak, ako je tam písané, oddelovať, rozdeľovať národy na kozlov a na ovce. Toto je práve ten súd, ktorý bude prebiehať. Čiže vlastne Joel hovorí o týchto úžasných udalostiach. Najmä by som teda spomenul vyliate Svätého Ducha na každé telo. To je práve to, čo vlastne prežívame aj dnes, v týchto dňoch. Sú to úžasné, úžasné časy, ale hovorím, úplne sa naplní všetko to proroctvo, ktoré skrze Joela zaznelo až pri príchode, druhom príchode Pána Ježiša Krista a následne jeho vláde v tisícročnom kráľovstve. Ideme do proroka Amosa. Takže preberáme 4 kapitoly tohto úžasného proroka. Jeho meno znamená nositeľ bremena. Keď si predstavíš takého vysokohorského nosiča, tak je to asi taký obraz o tom že aj prorok Amos bol takým človekom, ktorý nesol bremeno. Samozrejme to v tomto zmysle predobraz tiež samotného Pána Ježiša Krista, ktorý zobral všetky naše hriechy, všetky bremena, ktoré tieto hriechy znamenajú v živote človeka, a vylial svoju svätú krv, aby nás z toho oslobodil. Bol pastierom a pestoval figy, Amos. Býval v Júdsku, no prorokoval najmä voči severnému alebo severnému kráľovstvu, to znamená Izraelu. Musím povedať tiež, že to bolo, tak ako konštatuje kniha, 2 roky pred zemetrasením. To je veľmi významná jedna udalosť, ktorá je pamätná aj potom v rámci histórie. Prorokuje, keď v takom čase, keď v Severnom kráľovstve vládol kráľ Jeroboam II. A bol to čas veľkého rozmachu, veľmi sa darilo krajine. Skrátka, Jeroboam obnovil hranice Izraela. Bol to skrátka čas neuveriteľného rozvoja, ale zároveň veľkého úpadku. Je to veľmi zaujímavé, že práve v takomto čase ľudia podľahli seba klamu, že sa domnievali, že vlastne to povznesenie alebo to pozdvihnutie, hlavne materiálne, teda musíme zdôrazniť, zažívajú ako dôsledok priazne Hospodinovej. No už toto bol samotný sebaklam, pretože Amos vlastne prorokuje o blížiacom sa súde, veľmi poukazuje na sociálnu nespravodlivosť, na amorálny stav celej spoločnosti. A teda nebol ani žiadúci, samozrejme, pretože hovoril, kázal to, čo nebolo pochuti predstaveným, respektíve ľudu, ktorý vlastne si užíval tohoto rozmachu. Ale ako som spomenul, bol to zároveň čas obrovské korupcie, ktorá bola v krajine a zmaterializovaného takého náboženstva, dá sa povedať. Tiež treba spomenúť možno to, že už za Jeroboáma I. To bol ten kráľ, ktorý postavil vlastne dve modly, jednu v Beteli a druhú v Dáne. Stále ešte prebiehalo toto modlárstvo v krajine, že ľudia sa chodili a kláňali sa týmto dvom modlám, a toto malo obrovský, stále ešte obrovský vplyv teda na krajinu. Napriek tomu bol rozmach, čo je veľmi zvláštne, a preto to ľudia pripisovali aj tomu, že oni vlastne vykonávajú také tieto náboženské úkony, ale my musíme pochopiť, že modlárstvo nikdy nie je plánom Božím, nikdy na modlárstvo neodpovedá Boh nejakým požehnaním, ale už vidíme, že prichádzajú súdy. Tie súdy, tak ako opisuje Amos, najprv boli adresované okolitým národom, a ono je to také veľmi zaujímavé, že vlastne postupne sa tak uzatváral kruh. Najprv spomína odsúdenie jednotlivých týchto národov, ako je Damask, Gaza, Týrus, Edomci a Amorejci a Moabci a ďalšie národy. Potom prichádza súd na Júdsko, a na záver potom adresuje odsúdenie vlastne Izraelu. Národy sú súdené za zlé skutky, za zlé postoje a tak ďalej, ale Izraelci a Judejci sú súdení kvôli tomu, že zavrhli zákon Hospodinov. A Amos vlastne pripomína Izraelitom v týchto častiach ten zmluvný vzťah s Hospodinom, ktorého vlastne porušenie znamená vždy prichádzajúci trest. Amos potom zápäti používa sériu retorických otázok, ktorými vlastne ohlasuje súd voči neposlušnému Izraelu. V závere 3. kapitoly spomína istý cudzí národ, ktorý bude mať za následok zborené oltáre v Beteli, ktorý príde vlastne a bude súdiť Izrael.
Toto poukazuje samozrejme na márnosť bohoslužby, teda márnosť modloslužby a sociálnu nespravodlivosť, to už sme v 4. kapitole. Tu priamo v rečou vlastne Boh pripomína, že to bol on, kto dáva dážď, kto vlastne žehná, kto robí rozdiel medzi jedným a druhým miestom práve tým, že on je ten, ktorý zosieva dážď na jedno miesto a dáva zároveň aj sucho na druhé miesto, ale tieto intervencie nikdy neslúžia na to, aby odsúdil a skrátka úplne odmietol ľud, ale aby ho priviedol k pokáňu. Znova hovoríme o tom istom princípe privádzania k pokáňu, tak ako je napísané, že je to dobrota Božia, ktorá vedie aj nás k pokáňu. Čiže tým úmyslom Božím je vykonať dobre človeku, požehnať človeka, nie ho odsúdiť. Čiže to v tomto zmysle musíme chápať, že všetky tieto súdy vlastne majú výchovný charakter. Pokiaľ nepríde k poslednému súdu, a ten má už úplne iný charakter, ale teraz hovoríme o týchto čiastočných súdoch, čiže 4. kapitola je tiež zároveň konštatovaním o zatvrdilosti srdc Izraela, ktorý sa nechcel, ktorý sa vspieral, ktorý týmto zatvrdzovaním dával Bohu veľmi jasne najavo. Boh vlastne im dával najavo, že sú to ich prestúpenia, ktoré vyvolávajú súd, ktoré vyvolávajú alebo povolávajú sucho na krajinu a tak ďalej, nedostatok. Čiže Boh sa pripomína tiež ako stvoriteľ, ako ten, ktorý sa zmilováva, ktorý sa zľutováva, vodia, teda volá ľudí k upokániu. Treba teda na záver povedať, že Boh je skutočne dobrotivý, milostivý a keď aj dopustí, aby prišlo nejaké nepriazeň na život človeka, človeka to vždy má priviesť k zamysleniu, k pokániu, k tomu, aby sa obrátil zo svojich hriechov, aby pochopil, že Boh to myslí s človekom dobre. A toto je vlastne odkaz aj Amosa. Budeme pokračovať aj na budúce. Nech vás vám mocne požehná. Ďakujeme, že nás podporujete aj finančne. Vďaka vašim darom vieme naďalej pokračovať v tomto projekte. Sledujte nás na sociálnych sieťach.